Na Slovensku dnes žije v hrozbe chudoby takmer 1 000 000 ľudí, to je skoro každý 5. Slovák. Ak je to aj váš prípad, nie ste sami. A hoci je to ťažká situácia, existujú kroky, ktoré môžu priniesť úľavu a časom aj zmenu. Ahojte! Vítajte vo Finstability, kanáli o peniazoch a investovaní, pretože verím, že každý si zaslúži šancu byť finančne stabilný. Dnes vám ukážem, kde hľadať pomoc, keď už ide o prežitie. Od dlhov a exekúcií až po malé kroky, ktoré dokážu priniesť úľavu. Prvým krokom je zistiť, na čo máte nárok. Overte si nárok na dávky v hmotnej núdzi alebo príspevok na bývanie. Rozhoduje príjem celej domácnosti a životné minimum. Ak máte dlhy, exekúcie, spory, existujú poradne, ktoré sú bezplatné a pomôžu vám nadstaviť splátkový kalendár, zastaviť nevýhodné pôžičky a dokonca poskytnú aj psychologickú podporu. Pomoc je prvý krok, ale dôležité je sa vedieť posunúť vpred. Úrad práce vie pomôcť s návratom do práce a preplatiť rekvalifikačné kurzy. Od IT až po opatrovateľské práce. Povedzte, čo je pre vás reálne, oni vám poradia. A nezabúdajte na malé zručnosti, ktoré viete rozvíjať sami, ktoré vám môžu priniesť brigádu alebo vedľajší príjem. Ak máte nápad na malý biznis, Úrad práce môže poskytnúť príspevok na začatie podnikania, ktorý vám pomôže odštartovať vlastný projekt. Aj keď sa zdá, že nič nemáte, vždy sa dá začať malými krokmi, ktoré prinesú úsporu aj pár eur navyše. Skontrolujte svoje pravidelné a zbytočné výdavky. Nie je to o veľkých sumách, ale o tom, aby ste mali aspoň niečo navyše. Odložte bokom len 1 euro denne. Nie kvôli sume, ale kvôli návyku. Hľadajte mikrozárobky na pár hodín. Práve tieto malé peniaze navyše sa dajú odložiť. Využívajte komunitnú výmenu. Ušetrí to desiatky eur mesačne. Investujte voľný čas do bezplatného vzdelávania. To je najrýchlejšia cesta, ako si zlepšiť príjem. A nezabúdajte na duševné zdravie. Existujú bezplatné linky a poradne, kde sa dá porozprávať anonymne. Možno máte pocit, že všetko stojí proti vám, ale existujú kroky, ktoré vás môžu dostať späť do hry. Nie je hanba požiadať o pomoc. Hanba je zostať stáť a neurobiť nič. Toto je Finstability, kde otvorene hovoríme o financiách a učíme sa z chýb. Od prvých krokov s rozpočtom, cez investovanie až po trading. Nie som finančný poradca ani expert, ale viem, že bez správneho finančného vzdelania ľudia robia chyby. Život od výplaty k výplate je ťažký, ale vždy existujú spôsoby, ako si pomôcť a nájsť cestu von. A ak poznáte niekoho, kto bojuje s podobným problémom, pošlite mu toto video, možno mu práve spolu ukážeme cestu vpred. Užitočné linky nájdete v popise. Ak ti toto video dalo hodnotu, daj like, odoberaj kanál a zdieľaj ho s priateľom, ktorý je pripravený posunúť sa vyššie. Toto nie je len kanál, toto je komunita, kde úspech budujeme spolu